Sledujete Kto hovorí pravdu? Premiérové vydanie. Dnes vás zasvetíme do toho, ako vlastne funguje naše tretie kolo. Privedieme známu osobnosť, človeka, ktorého poznáte z televíznej obrazovky, a naši zatiaľ teda zamaskovaní a nič nevidiaci porodcovia budú hádať, kto tou osobnosťou je. Ak sa 12-krát pomýlia, ich šance sa končia. Je to jasné. Myslím, že porote je to jasné. Vám doma pri televíznej obrazovke takisto. Ja si idem do zákulisia prezviať svojho dnešného hostia. My samozrejme neprezradíme ani vek, ani pohlavie. Môžem o ňom prezradiť, že to, čo ho preslávilo, ho samozrejme v živote aj priťahuje najviac. Má pred sebou ešte veľa, ale napríklad zásadne odmieta spať v stane. Začíname od Zdenky Studenkovej. Zdenka, nech sa ti páči. Otázky, na ktoré odpovedáme áno alebo nie. Máte na nôžkach štekličky? Nemá. Nemá štekličky, tak moje nie, bohužiaľ, no. Máte rado štekličky? Rado ako Radovan, alebo či to rado nosí? Či to rado, no tak áno, či to rado nosí? Nie. Dobre je to, chlap. Poď ďalej, Nelly. Máte rád tenisky? Áno, aj. Ste z oblasti športu? Nie. Nie je z oblasti športu, ale je z oblasti tanca? Nie. Čo? Či? Či čo? Či čo? No tak ako? Pracuje v tanečnej oblasti, či nie? Nie. Nepracuje v tanečnej oblasti. Ja som myslel, že to je... Dobre. Pohybuje sa tento pán na javisku? Áno. Jeho prejav je hlas? Áno, aj. Áno, aj. A aj spieva? Áno. Je to muzikálový herec? Nie. Nie. Nie, ale videli ste Hercula Poirot v akcii? Hrali sme spolu v divadle. No, nevie si spomenúť, že by sa také niečo udialo, ale to môže byť jednak výpadkom pamäte. Takže nevie, čo je vodné, však... Áno. Vie, nie? Čo vie? Áno, alebo nie? Nie. No. Nehrali. Tak to nebude tvoj ročníček. Nelly? Som na rade. Hrali sme my spolu v divadle? Nie. Ty teda nehráš v divadle bytosť ukrytá v tme. Áno. Áno, nehrám. Áno, nehrám. Idem ďalej. Ideš Áno? ďalej. Idem ďalej. Áno. Si na voľnej nohe? Si na voľnej nohe teda. Áno. Pravda, si z Bratislavy, áno? Nie. Si veková kategória niečo medzi mojou ľavou rukou a pravou rukou? No áno, alebo nie? Nevieš, Nie. koľko máš rokov? Nie. Nie je. No iha. Ste šediví. Nie. Nie. Do čerta. Tak sa farbí. Takže sa môžem spýtať... Nie, to bude blbosť. No ale rýchlejšie. Rýchlejšie. Nela. Hráte v kapele? Takto, spievate v kapele? Áno. Boli ste už v nejakej porote? Nie. Nebol. Fúha. A tá hudba? A tá kapela, v ktorej teda akože spievate? Posledná možnosť, Je. upozorňujem. Je rytmická, alebo je to skôr také Nemôžeš povedať alebo, melodické? Beďuško, áno No, alebo nie. ja sa idem opýtať teraz znovu. A tá hudba je rytmická? Áno. Je to rock? Je to rok. No Nela si medlí ruky, ale či sa k tebe, Nelly, dostane ešte možnosť? A ste víťaz nejakej súťaže v spievaní roku?
V zásade to môžeme takto povedať, čiže áno. Áno. Ste víťaz. Ako sa to volá? Superstar? Superstar. Áno. Ste... No nie je z Bratislavy. No, my sme vás teraz, ako sme vás dostali do úzkých, trošku No uznávam. to ste nás teda dostali? Lebo pravda je taká, že Že je to- ak rátame Slovensko, tak je to víťaz. Ale nie je to celkový víťaz. Nie je to celkový víťaz. Aha. Tak nie je to víťaz. Tak nie je to víťaz, dobre, ale Nie je ja to- som vás nechcel už odpíliť. Nie je to víťaz. Nie je to víťaz. Boli ste na druhom mieste? Áno. Áno. Nela, ty si mladšia. Pane Bože, počkaj, teraz som sa stratila. Môžem Neleda alebo Zdenke dám? Agata Kristy, prosím ťa. Tak Poď. v tomto Ja už som nestíham. ukonaný. Tak toto, Toto nestíham, si To už som nepamätá nemala ani, kto pravdu. bol prvý. Zdenka, ja som na tom rovno. A je... No, ale aby sme dôstojne to uzavreli, na rade je Zdenka Studenko. Ježišu Kriste. Čo ja viem, iba, že- Takto, počkaj, sa spýtam. Ste vysokí a chudí? Tak, Čo? Nie? no, ja, aby som sa zbavil máličko zodpovednosti, je vysoký a chudý, diváci? Kto si myslíte? Nie Je je? vysoký a chudý? Nie je? Nie. A ja si tiež myslím, že nie. Tak to bola vaša posledná možnosť, nech sa páči. Čerta. Tak toto je. Tak sme vybavení už. Už sa nemôžem... Stará, dobrá šmajda. Môžeme sa o to? Miro Šmajda, náš dnešný host. Vy nie ste vysokí, len chudí. Ježiš, ja No som... ja neviem, ako vysoký a chudý vyzerá inak. Chudí, áno. 182 je vysoký, alebo nie? Nie. 2 metre. No tak takto, Mirko, ale ešte keď trošku popracujete, tak vás na budúce uhadneme. Určite. Tlieskame Mirovi Šmajdovi, ďakujeme mu samozrejme aj za návštevu. A Miro Šmajda ešte u nás zostáva, pretože my sa pomaličky posunieme do ďalšieho a záverečného kola nášho programu. Ten sa volá Kto hovorí pravdu. Sme vo štvrtom a teda záverečnom kole súťažno-zábavnej relácie Kto hovorí pravdu. Čaká nás kolo možno plné prekvapení. Predmet, ktorý sa nám dostal v tejto chvíli do štúdia. Miro, ty vieš, že sme sa o tom rozprávali. Je to predmet, ktorý my predstavíme našej porote. Oni by mali uhádnuť, na čo tento predmet slúži. Ja vám ten predmet donesiem a spoločne budeme opäť o čosi bližšie k tomu, o čom je tu reč. Toto je predmet, ktorý vám prinášam. Skúste sa pozrieť, nech sa páči. Ako pekný. Popozerať, dajte aj Nele popozerať. Nejedz. Počkaj, a tu vpredu toto, čo je Nela? Čo to je? Tam je, to je nejaká husa? Vpredu. Je nejaká husa? Nie, to je... Čo to drží? Jezuliatko alebo husu? A to je Budha, jaké jezuliatko. Ani jedno, ani druhé tam nie je. Čo to je? Sloník, slon. To Slon? je nejaká. Je to slon. No ja si to To poprosím. je niečo... Počkaj, Ja som to ešte ani poriadne... A napísané, čo tam je? Tu čítaj, na spodu. Nič tam nie je. Je. Nič tam Nič, nie ale- je. Ja si poprosím predmet späť. Ježiši, nenechaj, mám to tu. Poprosím si predmet späť. Ja sa presuniem naspäť k nášmu stolíku a spoločne s Mírom nám môžete klásť otázky, ktoré súvisia s týmto predmetom. Mňa len zaujalo, že ani jeden ste nepoužili a neskúsili ten predmet Že hrkoce. Akcii? v akcii, no, Že v hrkoce, podstate. no však V tom, to na vieme, čo že slúži? Hrkoce. A čo, hrkoce? No, ideme teraz pekne, nie, ideme pekne po otázkach. To znamená, začína Juraj Kemka a áno alebo nie sú naše odpovede. Je dôležitý hrkot tých gulivočok. Áno, Tam je iba samozrejme. jedna, teda, aspoň myslím. Viac ich je tam. Juraj pokračuje. Je dôležitý počet tých guľôčok. Nie. To, že tam teda tie guľočky sú, slúži na niečo konkrétne, alebo... Ježiš, To áno, tam na je len- hrkotanie je to dôležité. To sme počuli. Áno. Teta Nela, zapisuj si, keď nevieš zapamätať. Dobre, ja si to musím opakovať. No, poď. A dobre. Poď, rýchlejšie trošku. No, tak mi poraď. No, Čo to je?
Ježiš. A skúsme sa dopracovať k tomu, čo to je. Čo ťa napadne? Používaš to? Ale Miro, nie. Vyzerám až tak divne. Miro, nie. Slúži to pre nejakom rituáli, obrade? Áno, aj keď vnímame rituál ako niečo, čo súvisí, povedzme, s nejakými cirkevnými záležitostiami, a toto nie je celkom ono. Používa sa to aj pri bežnom niečom, čo sa cyklicky opakuje v živote človeka. Používa sa to v Ázii? Áno. Áno. Používa sa to v Ázii. v Tibete? Nie. Dobre, spláchnem sa. Zdenka, ideš. je to vec, ktorú môžu napríklad nosiť zvieratá? Nie. Môžem to používať v mestskej hromadnej doprave? Juraj, je to zvláštna Sice je to otázka, tam ale na áno, nič, ťažko ti ale na to môžeš. odpovedať. Nie, môžeš. Môžeš, ale bolo by to veľmi neobvyklé. Veľmi, veľmi neobvyklé. Keď to mám doma zavesené nad dverami, tak nepríde tam zlo. Nepríde tam zlo? To ti nemôžem slúbiť, Juraj. Nie je to na odplašenie zlých duchov. Dá sa to používať ako zvonček? Áno, No. áno. Dobre. Teraz, Lebo to že na zvoní. čo slúži zvonček? Majú to zavesené ľudia okolo krku? Alebo Nie. na šatách? Nič? Nie. Také pekné som mal. Dobre. To čo je to mydlo? To k tomu patrí? A ja viem, My sme to sa je rozhodli, v že vám kostole. pomôžeme trošku. Takže je to niečo, no vidíš, je to síce rituál, ale nie je to cirkevný rituál, ale môže to niečo znamenať, že sa niečo začína, niečo skončí? V tom zmysle? Zvonček, ktorý oznamuje, že sa niečo začalo, niečo skončí? Svojím spôsobom áno. Používa sa to napríklad vo vode? Áno, voda k tomu... Voda k tomu patrí? To znamená, že ja sa doumývam a zazvoním. Pomôžeme im trošku, nie? Viete čo, my vás máme radi, my vám pomôžeme. Juraj, nie, neznamená toto a myslím, že ty ako chlap by si vôbec takýto zvonček, kde si v Indii nepoužíval. Idem ďalej, hej, či čo? Nie. Aha, nejdem. Nelka? Nosia to panny? Odpoveď je, že aj nepanny, čiže nie. Nenosia to náhodou deti pripnuté na nohe, aby rodičia vedeli, kde sú? Jožko, a kam si dáme to mydlo potom? No aby keď sa poumývajú, keďže čisté sú tie deti. Nie. Tak už môžu nosiť zvonček. Nie je to nejaké... niečo, čo sa dáva nejaké znamenie a používa sa to pod vodou, aby to proste bolo... prišlo? Nie. Musí byť blízko voda. Áno. Áno, lebo mydliť sa bez vody je nezmysel. A odteká tá voda? Tak ťažko, nemám teda namonitorované indické domácnosti, ale väčšinou áno vraj. A keď už teda tam nie je tá voda, tak je prúser, nie? No áno. Tak môžete takto kolektívne. Dobre, už to No je to uzavrime. štúpel do vane? Nie. Ale to Nie. A je dobojované. Počujte, k tomu je legenda. A ako všetky tie naozaj veľmi staré indické legendy je relatívne brutálna. Nie relatívne, ale naozaj. Najvyšší indický boh Šiva odišiel do vojny, jeho manželka Parváty sa nudila a ušulala pekného synčeka. Raz sa kúpala a synček strážil kúpeľňové dvere, aby ju nikto neprekvapil. Šiva sa však nečakane vrátil a chcel ísť za manželkou, ale synček ho nespoznal a bránil mu vojsť k nej. Šiva sa nahneval a odtrhol chlapčekovi hlavu. Parváty vyšla a keď videla, čo sa stalo, zaplakala. Čo si to spravil? Zabil si nášho synčeka. Šiva dal služobníkom príkaz, aby chytili prvé mláďa, ktoré stretnú, zobrali mu hlavu a nasadili ju synčekovi. Náhodou to bol slon a tak vznikol indický boh Ganesha alebo Ganeš. So sloňou hlavou. Aby sa to už nikdy nezopakovalo, používajú indické ženy pri kúpaní takýto výstražný zvonček zapichnutý do mydla. Takto majú mydlo. Nie, tak by keď som majú povedala, že... sprchový gel, tak Počkaj, to- ale že... Bolo to extrémne náročné. Nie ani tak výstražný, ako zavádza manžela, ktorý si myslí, že ona sa ešte mydlí a ona je už medzi tým von z okna
A kto vie čo? A ona tam ten Rytmicky zvonček... pracuje. Áno, Áno. A má Ale je- sa mydlí a ona... My uznávame, že toto je predmet, ktorého pôvod, alebo teda hlavne určenie uhádnuť je extrémne náročné. To skutočne. Možno aj preto, že je to premiérové vydanie programu v Kto tej hovorí pravdu, tak sme to na vás ušili takto. Indii, keby dostali, ja neviem, drumbliu do ruky, tiež by asi mali s tým problém. Oni majú drumblu. Áno, akú? Takú indickú. Takú indickú, no však ale indickú. A v tejto chvíli vám, pánstvo, už len budem musieť veľmi pekne poďakovať, že ste prijali pozvanie do tejto našej relácie, do programu Kto hovorí pravdu. No dvakrát sme neboli dobrí, tak za to ďakovanie. No, Veď ale nikto z nás nemôže byť dokonalý, naozaj. Nechaj tak, máme pozri sa. svoje slabosti, nedostatky, preto nás ľudia milujú. Pozri, aj... Jožko, pán Bednárik, dalo by sa povedať, že aj návšteva, s ktorou sme pretrpeli večer, aj tej sa ďakuje za návštevu, ale toto nebol ten prípad. Toto nebol ten prípad. Ja si myslím, že naozaj sme ponúkli veľa zaujímavých vecí, nové pohľady, možno iné pohľady na profesiu, ktorú sme tu mali, zaujímavé príbehy. Ja si myslím, že bolo na čo pozerať. Ak máte vy zaujímavú profesiu alebo niekoho takého poznáte, máte zaujímavý predmet, tak sa neštíťte. Napíšte nám pekne na adresu, ktorú máme pre vás pripravenú aktuálne na televíznej obrazovke. A teraz už veľmi pekne ďakujem. Buďme džentlmeni. Začneme nie od kraja, zo stredu Zdenke Studenkovej. Ďakujem veľmi pekne. Nele Pociskovej. Aj našim milým pánom, to znamená Jozefovi Bednárikovi. Ďakujeme pekne. Jurajovi Kemkovi. A za návštevu samozrejme ďakujem aj Mirovi Švajdovi, ktorý aktuálne sedí po mojej ľavej ruke. Miro, všetko dobré. Želáme vám pekný večer, pokiaľ môžete, strávte ho s jednotkou slovenskej televízie a my sa opäť tešíme o týždeň. Dovidenia. Kto hovorí pravdu?